Chcela hlavne poďakovať všetkým našim organizátorom, všetkým dobrým ľuďom, ktorí nám pomáhali, organizátorom hlavne zo strediska ekologickej výchovy DUB, potom kamarátom z Champions klubu. Chcela by som poďakovať hlavne dvom poslancom z mesta, pánovi Volkovi a pánovi Dadovi, ktorí sa zaslúžili o to, že sme tu mali elektriku, ale chcela by som poďakovať aj tým ľuďom a deťom, ktorí prišli do tohoto rozprávkového lesa, lebo bez nich by ten rozprávkový les nebol taký, aký je, aký býva, a veľmi sa tešíme na ďalší rok. Dúfame, že bude ešte lepší, krajší, bude tu viacej detičiek a bude nám také dobré počasie prijať ako doteraz. Ďakujem. Ďakujeme všetkým, ktorí prišli na túto akciu. Bolo super, že sa zúčastnili. Ďakujeme všetkým atrakciám, ktoré tu boli, a dúfame, že sa tu uvidíme aj o rok.